Čo, akurát tak som sa chystal dať do toto Wifmation, alebo jak sa to volá, Fanta, Lero, strobné a takže kupujem. A bude to uvidíme, čo tam padne. Yes, Brenogot alebo Mythic. Ja chcem, aby mi tam padol Mythic. Tak Brenogot, to strašne chcem. Alebo viete čo, dám toto. Sakra. Už to nemôžem, ja som tam chcel dať z Bombinitos, ale nie, Gorilo, Vodrumelo, Drilo, to potom môžem tiež dať. Takže kupujem. Čo? Mám plnú Čo? Ja to nemôžem... What? A to čo? Kam ľudia? Ja mám ozaj plnú besku. Nemôžem kúpať aj také dobré brainoty. Kamu ja chcem? Ľudia, aby sa mi to už toto, aby som už to mohol otvoriť. A je mi taká zima, lebo v Chorvátsku je mi taká zima. To je kapučná sezóna. Ľudia, ja potom natočím shorts, jak to budem otvárať, takže toto je koniec. To je koniec videa, takže čo ľudia. Čau.